Ľudia, dneska znovu nové videá a dneska mám tu ochutnávku so hosťom. Je tu Tamara Game, alebo jak sa volá. No. Tamara Game, hej. A určite zanechte tu odbleka zvonček. A my ideme ochutnať fripsy, také pizzové. Vnútri je také oranžové. A potom tu máme ešte Pedro. Takže pokračujeme na chudnú. My ideme ochutnať poprvé fripsy, takže si zoberiem. Takže takto vyzerajú. Ideme? Dobre. Toto je dobré. 10 z 10. 9 z 10. Nie. 10, 9 je to dobré. A je to dobré. No, takže my ideme ochutnať Pedro teraz. Takže zober si. To jahodová príchuť, takže takto to vyzerá. Je to ruhové. Sú akože hrubé, takže uvidíme. No, či to bude kyslejšie viacej, alebo sladšie, no a my ideme na to. Kyslé. No, sladké. Dobre to. Úplne ten cukor, jak je tam na tým, je to také fajné, príjemné. Teraz to skúsim zmiešať. No. No, tak ja to nebudem robiť, bo ja to tu skolabujem. No. Tak. Ináč sú to jedlá, určite to väčšinou v bufete boli v školách, na základných hociak, takže tak, no ohľadne. Tak by sa hodnotil. A ináč 9,5, 9,5. A chuť? Nemá chuť takú, jak bufet, no? Taká keby bez chuti, ale kurz je tam jahoda cítiť. No, takže tak. No a ty s tým pasíkom koľko dávaš? Ja dávam tomu 10 z 10, áno, poručujeme dobre. Akože, že bez toho zmiešania? Ne, iba teraz ohovne, že je pasíky. No, 10 z 10. Hej. No, takže ľudia, keď sa vám video páčilo, zanechte tu like a odber a zvonček, aby vám žiadne tieto videá neunikli a my sa s vami lúčime a čau. Čau.